Každá návšteva radničnej pivárne na hlavnej ulici 1 je zážitkom. Piváreň ponúka jedinečné pivo aj kvalitné jedlá. Najnáročnejší pivári zaplesajú pri tankovom pive Plzeň. Zároveň budete môcť každý mesiac ochutnať od tejto značky rozličné novinky a špeciálne pivá. K pivu sa výborne hodia poriadne bravčové rebrá, no bohatý výber majú aj pre tých, ktorí mesu neholdujú. Na stôl vám prinesú len čerstvé a kvalitné potraviny. Každý deň máte na výber výborné raňajky, denné menu priamo od šéfkuchára či chutnú kávu. Večery sú vždy nabité a aby ste mali svoje miesto isté, môžete si vopred rezervovať stôl. Nie len pre seba, ale aj pre rodinu. Každú vašu žiadosť rád splní vždy príjemný a usmiatý personál, ktorý je tu len a len pre vás. Navštívte radničnú piváreň na hlavnej ulici 1 a pripravte sa na nezabudnutelný zážitok.